A toto je ona alebo on? Toto je ona, toto je Priscila. A ona chodí rýchlejšie alebo pomalšie ako on? Vyzerá tak. Oni chodia narovnako. A môžem jej dať banán? Nemá mrkvu. Jasne. Priscila, krstným menom Cila. Ale som vás pristihla. Cilka. No. Pože ona aj pomaly žere. Áno. A koľko takých zvierat vy tam máte? Už cez 1000. To je krásne zvieratko. Mali už aj mladé? Ešte nie. Majú zatiaľ 3 roky, takže čakáme každú chvíľu. A raz to príde. Prísť, a oni keď sa v januári začnú páriť, pri ich rýchlosti končia kedy? Aby ste sa dočkali, viete? Aby sme sa dočkali. No, to vám neviem povedať. Usledujeme to. Dám je ešte banán. Vy ste kontakt... Nemyslel som vám, ale potom mi dajte. Vy ste kontaktná ekofarma. Áno. Znamená to teda, že detičky si môžu prísť pohľadkať, dajme tomu aj takto nakrmiť, nie? Môžu nakrmiť papagaje, môžu nakrmiť lamy napríklad, alebo aj teda lemure. Je pravdepodobné, že keď príde rodinka s dvomi deťmi, odíde s dvomi deťmi? Áno. Radi by sme, aby si všetko zobrali so sebou. Ďakujem veľmi pekne. Toto bola Lucia Chalásová, ktorá je riaditeľkou ekofarmy, alebo teda, ak chcete, takého zvieracieho parku. Ďakujeme veľmi pekne.